počasie, takže už mám zase iný typ. No ja som si myslela, že ideme do Paríža, ale teraz si myslím, že nejdeme do Paríža. Posledné fakt dobré jedlo. Posledné fakt dobré jedlo? No, toto si naozaj vychutnaj teraz. No, toto si vychutnaj, lebo toto je to posledné, inak potom to už bude... Potom to už bude len konzervy? No, vieš, ako hovoria slovenskí influenceri? Morkadela nie je zlá? Vidíš ty hodziny? Ty si ako počúvali na Spotify? Ak chcete náhodou poznať ten správny spôsob, akým sa jedia také delikátne párky, ako majú napríklad, možno asi len v Rakúsku, toto je môj jednoduchý návod. Sledujte. Zobereš párok. Podržíš mi, prosím ťa. OK. Tak, systém. Najskôr horčica, abo. A potom jemne chreník. A potom ham do brúška, ako hovorí Sára. Ham do brúška. Tak si predstavte, že môj pán manžel ma zobral na výlet. Neviem, kam ideme, viem iba, že sme na letisku a keď sme sa chceli načekovať, tak ma poslal preč. A nechcel povedať predo mnou ani tej pani, že kam letíme. Rím. Letíme ale Ryanairom. Trošku to nerozvyklalo tvoju predstavu o tom, že kam ideme? Takže ak to je krátky let a máme sedadla, hej? Mali by sme mať sedadla. OK. To počasie podľa mňa sedí na takú teplejšiu krajinu ako Francúzsko. Rozmýšľala som, že si vygooglím, aké počasie v Paríži a v Ríme, ale povedala som si, že nie, lebo ja chcem prisahám mať prekvapenie, lebo ty si to naozaj zariadil, že... O malú si sa postaral, teda že išla k babiške, dokonca si jej zbalil veci, čo sa stalo historicky kamaráti a kamarátky, ktorí pozeráte a ktoré pozeráte tento vlog, prvýkrát v živote, že Matej zabalil nášmu dieťaťu veci, hoci kam. A takže ani to som si myslela včera, že po silnej zostave, ako som došla domov ešte, že budem rýchlo baliť. A on povedal, že všetko už som zariadil. Takže ja si to tak užívam, že odteraz ja už cestujem len takto. Nemôže byť v Londýne 18 stupňov, hádam, ani v Manchestri, ani niekde. 1 hour later. Thank you for flying Ryanair. This is Ellen, and we are delighted to welcome you to Rome Fiumicino, where the local time is approaching 45 minutes past 2 p.m. Once again, thank you and have a nice afternoon here in Rome. Kedy si to zistila? Že ideme do Ríma? Uh-huh. No keď to povedal kapitáno v aute, v lietadle. V aute. Ja som úplne užasnutá teraz, takže nemôžem odpovedať. Ak náhodou niekedy chystáte prekvapenie pre svoju polovičku, drahú alebo drahého a naozaj ako kúpite letenky a idete niekam do zahraničia, tak zapchajte im uši v lietadle, lebo kapitán sa prihovára pred odletom, že kam ideme. A to bol ten moment, kedy Verča zistila. Ale videli ste, že som to uhadla. Asi dobrá, asi dobrá. Ale Kelová, chcete ma do investigatívneho týmu Aktuality.sk? Už niekoľkokrát sa potvrdila moja investigatívna myseľ, ale je tu krásne. A aj taká teraska hore a nízka sezóna, či ako sa to prekladá, že nie je tu asi úplne že najviac ľudí na svete momentálne. A nechceš ukázať izbu? Môžeme, dali nám nejaký ešte upgrade, takže tu máme v zásade byt ako väčšie, v akých som bývala, keď som bola na vysokej škole. Ale... To si pamätám, v Paríži bol to naozaj veľmi malý byt. Mal pocit, že som spal na chodbe. Jedna izba, no poďme. Máš tu dva šatníky, to mám dva šatníky v živote. Carrie Bradshaw. Fotogenickosť miesta. 12-10. A to sme naozaj vyšli z hotela a prešli sme koľko? 100 metrov. No tak to si prehnala, podľa mňa 70 metrov, prvá križovatka. Tak to som fakt prehnala, prepáč, ja som bola 107. Už vieme program? Vieme, chceli sme ísť ráno behať, nasiednú sa ísť pozrieť na španielské schody, ale keďže sme sa zobudili o 9 a ranejky sme si objednali na 8:30, tak teraz to doháňame, máme trošku sklz, čo v mojom svete nie je úplne v poriadku, ale prežijeme. Ale tie španielské schody sú tam. Ale je tu tak nádherne, že... Ja som úplne hotová, aké krásne počasie, takže áno, máme už program, ktorý som vymyslela. Teraz je program ísť raňajkovať, lebo Matej si myslí, že keďže nie je do 8 večer, tak do rána do 9 mal fasting. 12. februára alebo 11. februára? Krátke tričko? Na raňajkách? Vieš, ako sa tomuto hovorí? Pandorina skrinka.
tomu sa tak hovorí. To nebol dobrý far. A nepôjdeme sa pozrieť napríklad aj na Koloseum? Lebo ty, keď si ho videl naposledy, tak malo ešte strechu? No nie, ja si pamätám, že Helenka, keď tam mávala koncerty, tak to malo strechu, to nie je dobrý for. Ja keď som tam bol zo strednej školy, tak to malo ešte strechu. To je dobrý for. To už som počula trikrát, odkedy sme sem prišli a prišli sme sa včera o tretej po obede. Či o štvrtej. Ale keď som tam bol zo strednej školy, tak okna to mohlo mať, nie? Ešte stále ideme túto líniu. Prečo sú španielské? Neviem. Si sem chodí veľa Španielov. Povedz príbeh, ako nás zastavil pán s drogami. Zastavil nás týpek s nejakou anketou po taliansky a hovoríme, že my nie sme Taliani. A on prvé, čo povedal, je, že vyzeráte úplne taliansky. Vyzerám úplne podľa mňa ako rodená Talianka. Úplne podľa mňa, my dva sme prototyp Talianov. No ja podľa mňa vyzerám úplne ako normálne, že taliansky zvodca. Ale čo ich do Švédska poslali na 5 rokov? Akože niekde medzi cukerom a neviem, Čičolinou. Hej, asi tam sme situovaní, ale chcel podpísať nejakú anketu proti drogám a ja som teda za seba povedal, že ale ja som za drogy. A týpek hovorí, ale to je proti heroínu. A ja hovorím, OK. Je to samozrejme žart. Od 18 rokov a zodpovedne. Neviem prečo, ale ten moment bol veľmi vtipný, lebo ten pán bol taký motivovaný. No proste ten pán ostal taký zaskočený, ako sa Matej tak suverene na neho otočil. Práve že suverene bolo to, že naozaj vyzerám niekde medzi cukerom a čičolinou. Dobre, už poďme. Ideme. Je tu všade trošku veľa ľudí? Na to, že nie je sezóna, to, ako to vyzerá, keď tu je sezóna? Ja si to neviem predstaviť. To myslíš, že hodíš odtiaľto? A ja mám len papierové. Môžeš povedať, že si spravila dobrý skutok. Dal som 20 eur. Pánovi, s ktorým sa Matej začal rozprávať, ktorý si myslel Matej, teda, že ten pán sa s nami začína rozprávať a strká mu náramky do ruky, lebo má veľké srdce. On som mu dala 20, aby to sa činím, mám 40. Na potulkách mestom človek nájde napríklad aj miesto a sme v Ríme, kde evidentne možno svoju mladosť trávil aj the most legendary. Jesus. Počas svojich študentských čias tu v Ríme si odbehol z Vatikánu a je tu Jesus Cocktail Restaurant. To mi nehovorte, že to nesúvisí s ním. A to ešte poďme bližšie, pretože tu je vchod. Ten vchod a pekne nad dverami je napísané Jesus. Takže našli sme to miesto. Tu trávil Jesus svoje mladické študentské roky. Sme to našli. No tak, to, tak s učeníkmi, no tak to je jasné. Tu boli legendary žurs. Ty si čítala ten staroveký komiks? Nie. Nechceš si ho zastaviť, si ho prečítať? Vieš na tom slope? Vieš, že to je dobrý for? Staroveký komiks. Myslíš, že to niekto prečítal? Ja aj ten komiks, ešte stále sme pri tom, hej, Asterix a Obelix. Na stĺpe. OK. Tak ako som predpokladal, ani zasklené, ani strecha. V pôvodnom stave. Darevní Taliani, no. My už by sme to aj zastrešili, aj zasklili. Keby sa toho chytili chlapci z váhostavu, hneď by to bolo dostávané. Strašnou nevýhodou takýchto turisticky exponovaných miest je kvantum ľudí, ktoré vlastne ti len tak ako znepríjemňujú. A celé je to tam také nejaké zálepené, nejakým niečo tam stávajú. Akože, ak idete do Ríma, tak ja si myslím, že Koloseum je blbosť. Si ísť pozrieť. Uf. Choďte do pekných múzeí a na pekné miesta, kde nie je 200 000 ľudí, čo vás tam lakťuje. Akože áno, chápem, je to pamiatka, len ani z nej aj tak moc neuvidíte. Ale tak, ale ak chcete ísť, tak si kúpte listky online. Uh-huh. Lebo Ticket Office, teda predajňa listku, je už 2 roky zavretá. Takže dá sa kúpiť online a potom vás tam povodia po vnútri, ale teda mne sa oveľa viac páči takáto ulička, ako Koloseum pýchá pád. Moja mesačná výplata na tanieri. A kde sme?
Sme v reštaurácii Pier Luigi, ktorá funguje od 1938. A napríklad Mark Zuckerberg, ktorého pozdravujem, lebo si myslím, že robí zlé veci, so svojou manželkou Prisilou tu boli na honeymoon dinner, teda na večeri pri príležitosti ich medových týždňov v roku 2012. A takisto tu bol aj Barack Obama, aj Hillary, aj John Kerry. Tak. Na toto som si zobrala hypotéku a ideme sa najesť. Pozývam ťa, neboj sa. Inak okrem toho Zuckerberga, tak som si všimol, že jedol tu aj Lionel Richie, jedol tu aj Sting a jedol tu aj Macron so ženou. Čo má takú staršiu ženu, to je také sympatické, nie? A OK, tak možno až tak nie. Ale ako boli tu Pier Luigi Roma. Ak pôjdete okolo, tak odporúčame. Kde sme? Na Piazza del Popolo, čo bol jeden zo vstupov do mesta. Sú tu dva identické, externe identické kostoly. A jeden z nich je vraj, že Artist Church, akože že kostol umelcov a umelky, lebo vraj tam pochovávajú ľudí zo show biznisu. Takže ak by si bol Saifa v Taliansku, tak možno by si mal tú omšu tu. Ak by si teda nechcel synagóge. V tom alebo v tom? No, oni píšu v tom na internete, že on the left, ale neviem, či on the left. Asi on the left z tej strany, takže by to mal byť tento. Môžeme sa ísť pozrieť. Ten je aj otvorený, ten druhý napríklad nie je otvorený.